Pozor teraz na túto Pozor teraz na túto príležitosť a máme tu prvý gól dnešného zápasu. Domáci idú do vedenia po góle Roana Buchmana. Teraz už ale sledujme, aká bude odpoveď modrých krídel. Výbornú prácu tam odvádza Trup. Teraz už ale sledujme, aká bude odpoveď modrých krídel. Výbornú prácu tam odvádza Trubáč a máme tu vyrovnávajúci gól. Tak tá odpoveď na seba naozaj nenechala dlho čakať. Znovu dokázal uspieť Jan Zlocha. Zaujímavá prihrávka, ale pokračuje. Ešte je tu zaujímavá prihrávka na modrú. Tu je nikým nekrytý hráč, ktorý ale pri mantineli taktiež neúspel. Zaujímavá pozícia pre Jakubca. Ďalší projektil, ktorý vyslal Juraj Ďurkech. Ďalšia, teraz sypú hlava, nehlava. Medzičasom ďalšia nebezpečná strela. Petráš dopredu, ale môžu ísť domáci. Pekná prihrávka, Rufati. Ešte tu máme Forče Kingzemka. Napokon tečoval prihrávku. Pozor na to! Ešte tu máme Forče Kingzemka. Ten napokon tečoval prihrávku. Pozor na to! Máme tu druhý gól modrých krídiel. Takto to naozaj hosťom vyšlo parádne. Krásna prihrávka od... Tentokrát Ligas nestrieľal. Sa pre prihrávku, domáci si to teraz pekne navrhli. Tentokrát Ligas nestrieľal. Bol sa pre prihrávku, domáci si to teraz pekne navrhli a napokon je z toho gól, ktorý znamená vyrovnanie pre domácich Panterov a presadzuje sa center prvej formácie. Rufati drzo stredom, Rufati jeho ešte snaží dokorčulovať a v súboji úspel. Je to veľká príležitosť pre hostí, ale výborný mač. Nánek nakorčuloval si, napokon to na strelu nemal, iba prihrávka. Veľká končí za bránko, za chrbátom Andrisíka. Hostia sa ešte stále držia. Ligas, puk opäť poskak. Kučiar snažil sa ešte nájsť, nejak zahral aj na zemi. Vorona, taký získal útočné pásmo, krásna individuálna akcia Voronu, ale bez... Nie je z toho domáci gól, ešte to bude skúšať Ďurkech, iba také nastrelenie bez nejakého domáceho teču. Už je Vorona, je z toho napokon, nie je! Žrtku. Domáci sa oslobodzujú aspoň takýmto vyhodením, avšak výborná robota opäť od hostujúceho golmana Andrisíka, veľká príležitku. Domáci sa oslobodzujú aspoň takýmto vyhodením, avšak výborná robota opäť od hostujúceho golmana Andrisíka, veľká príležitosť. Je z toho napokon tretí gól a dnešný zápas vyhrávajú hráči modrých krídel Slovan. Tak ja mám taký pocit, že dnešným hráčom